Dobre, ideš. Buď mu niečo hovor k tomu ty, alebo budem ja. Hovor. Komentuj ty. Dobre. Tak Juraj začína štvorku. Celku obťažnú cestu, ktorej asi v 3-metrovej výške začína dosť veľký previs. Dobre, Juro, teraz stále choď špárou. Toto, čo mám pred Áno, pred očami máš špáru. Špáre si vyhľadávaj chyty. A pravú nohu si zdvihni vyššie, aby sa na ňu postavil. Dobre. Skús obi dve nohy tam dať. Dobre, teraz sa musíš doľava dostať cez takú zbočnú stenu. Doľava, áno. Idem na pole ako minule, cez pravú stranu, áno? Dobre, chod na to cez pravú stranu a potom to prekročíš. Tam chytíš ten veľký previs, ktorý máš 10 cm. Máš ho 10 cm od pravej ruky hore. OK, ja som len potreboval ľavú ruku. Prehopnúť, počkajte, nech tu, To je ten veľký previs, veľký chyt. Teraz, tu sa chytil oboma. Hej, a teraz si prekročil si na ľavú stranu. Skús prekročiť. A teraz potrebujem na ľavo. Hej, prekroč. Hej? Dúfam, že nám neodtrhnem. To drží dobre, on je pevný. Dobre, a troška nižšie. To nohou, ešte za takú, ešte... No a teraz choď vyššie, lebo už sa dostal za takú hranu, vieš. Takto? No, na tú nohu sa teraz celý preváž. No, pohľadaj si tam nejaké vhodné chyty. Tak, to je dobré. Ale šlený bude. Tento mobil má akú brutálnu kapacitu? 2 hodiny ťa môžem točiť. Ja ho točím. Ja ho točím. Hovorím, že 2 hodiny môžem natáčať. Dobre, Juro, teraz sa celý preváž na tú stranu. 2,40. Na tej ľavej nohe to ustojíš? Nesmysne? Hej, tak potom si ju zdvihni vyššie. Zdvihni si ju hneď vyššie. Nestojíš na celom chodidle. No. Ešte možno ešte vyššie. Ešte vyššie? No, tak teraz to pravou nohou vyššie. Tam bol taký ten chyt. Taký ten stup. Ešte vyššie. Pokrč tú nohu. Vyššie na tej stene, na ktorej kúkaš. To je ono. OK. A na tomto záber. No. Držíš sa, držíš sa. 4x4. Dobre. Dobre, si zhruba v polovici cesty. Dostal si sa za ten previs. Vlastne jak to končí, prosíme, vystúpne. Dobre, stojíš nad tým previsom, dá sa povedať. Celkom si to tu už aj spomínam. Dá som si z takej špáre, však to vieš. Hej, ty vybicyklovanými stehnami tu mám problém. Výborný. Jo. No a ešte 2 metre asi hore. Kedy som sa potreboval? Jo. Mám na ľavú aj na pravú nohu si. No, ľudia moji, ten výhľad na Nitru, ktorý musím si ho vychúšať. Máte, kde si môžem zakývať do kamery? Priamo dole. Čaute všetci. Dobre, pokračujem teda vyššie, áno? Hej, tak to už máš nejaké 2 metre iba, takže pohoda. Ľudia moji, to je geniálne. Tak toto mu ide lepšie ako krasy. To by si hore. No, už som v podstate tu.
Hej, to už tam sa dotýkaš ten. Kľúčky. Ešte vám zakývam. Ľudne. Čaute. Čau, Ďalej, čau. kapoťák. Dobre, môžem sa dať? Môžeš sa dať. Maťo, točíš? Jasné. Dobre. Kamera jede. Kamera jede, môžeme. Už je tady poschodák. Pozor na hlavu, hej. No, teraz sa môžeš odrážať už aj viac. Chceš? Maximálne sa odraz. Odraz sa. Maximálne sa odprúž. No, Vážne? hej. No, odkopni sa. Ešte viac. Dobre. Dobre, už si na Páni moji. Pozor. Je to tady. Gratulujú.